Musíme zavolať záchranku. A čo záchranku, však už je tuhý. Mali by sme zavolať pohrebákov. Počúvajte, nemali by sme zavolať jeho rodine? Prečo? Že by sme vysvetlili, čo sa stalo, že by nemysleli, že to zmýho. Topar Roma! Šteraz mi to došlo. Ferry zomrel v nesprávnej krajine. V nesprávnej krajine? Prosím ťa, ktorá je tá správna krajina na zomieranie? A zabudol si na Olega, jak zomrel vo Švédsku. Chude jeho žena. Čo tá si vytrpela za 3 týždne? Museli dať ho spopolniť na vlastné náklady. Chvála Bohu, že dali zľavu. Aj, Ferry, Ferry, ty somár starý. Na čo si sa trepal na Ukrajinu? Nemohol si umrieť v pokoji doma? No, nič. Dáme ho do chladničky a bude tam až do Vianoc. Do chladničky? Ale nie do mojej. Emil? On by mal mať tam vo vačku mobil. Nájdi mu. Ja? Prečo ja? Choďte vy, ja už som ho macal. No práve preto. Vieš, aké to je chytať mŕtvolu? Ale tedy si nevedel, že je mŕtvola. Tak aj teraz zabudne. Nemecké marky. To z ktorého storočia sa vráti?